Ahojte, dnes mám pre vás spotrebované produkty na telo, vlasy, deti. Tieto spotrebovance som chcela natočiť do konca roka 2023, ale vždy bolo niečo dôležitejšie, takže ich natáčam v marci. Samozrejme, že sa mi to toho nakopilo celkom dosť, takže pokiaľ chcete teda počuť tých veľa recenzií, poďme na to. Ja to tu mám rozkategorizované, tak zoberiem prvé deodoranty, lebo to tu vidím pred sebou. A mám minutu túto trojicu deodorantov od Olival. Sú to také tie deodoranty na prírodnej báze. Ja mám pocit, že toto 100 rokov dozadu, aj 10 rokov dozadu to bolo, keď s týmto vyšla. Jak sa volala? Jedna veľmi taká značka bola populárna, ktorá toto mala také prvé... No, ja tam ešte trošičku mi zostalo a presne na takomto princípe to skrátka fungovalo. Ja veľmi nemám rada aj to, že to má tieto papierové obaly, veľmi sa to potom zašpiní a celé zničí, akože je to už také, no. Musím uznať, že tie deodoranty veľmi pekne v tých obaloch voňajú. Ale ja som ich nosila viac menej iba na doma, lebo na celý deň, keď som niekde potrebovala byť, tak mi nikdy nezabezpečili nejakú 100% dobrú ochranu. A ja mám dojem, že oni počase na mňa aj smrdia, počase, akože počas toho dňa. Preto som ich nosila viac menej iba na doma. Neviem, mne to asi skrátka nesedí možno s nejakým mojim pH pokožky, alebo ja neviem, dajte mi vedieť, že či máte tiež podobnú skúsenosť s týmto typom deodorantov. Inak z týchto troch sa mi osobne práve najviac páčila táto pomarančová vôňa. Čo sa týka ale deodorantov, tak moja topka je Borotalko, tento zelený, tuhý deodorant, vám tu už ukazujem neviem koľkatý krát. Skrátka, toto je deodorant, ktorý mi vyhovuje, ktorý si budem stále opakovane kupovať. A mám spotrebované teda aj dva tieto Forte Deo. Antiperspiranty od Spiridei. Spiridea je slovenská značka. Toto je teda antiperspirant v krémovej forme. Pravidelné používanie týchto antiperspirantov by vám malo zabrániť k poteniu. Oni sa zo začiatku používajú každý deň a potom neskôr stačí 1 až 3 krát do týždňa. V podstate mali by ste si to aplikovať na noc, ale môžete aj cez deň a prestriedávať to vlastne s vašimi nejakými bežnými deodorantami. Na mne toto skvelo funguje. Vy ste mi písali niektorí, že vám to taktiež zabralo, ale počula som aj, že niektorým ľuďom to vôbec nezabralo, vôbec nesedí, takže je to asi ten typ produktu, ktorý skrátka musíte vyskúšať. Ja som osobne z neho nadšená, vidíte, mám dve spotrebované, mám teraz ďalší otvorený, takže ja to tak všelijako prestriedávam. A toto keď používam, tak som zistila, že vlastne na doma ani nemusím si nič potom používať a naozaj si dávam iba ako keby pre takú istotu Borotalko večerom, keď idem niekam von. Dobre, premostím teraz na nohy. Mám tu dva veľmi podobné produkty, podobného charakteru, takže mám tu masť Infadolan a táto masť vlastne obnovuje pokožku. A môžete ju používať na drobné rany, odreniny, trhlinky, popáleniny, preležaniny. Je dobrý na prevenciu zaparenín. Je vhodný na premastenie suchej pokožky. Obsahuje lanolín, bielu vazelínu a ja som ho používala na nohy. A bolo to naozaj, že super. Toto ste mi niekto vtedy poradili, lebo toto bolo v období, kedy prestal byť na Slovensku dostupný Kerasal a nič iné nejako nebolo. Niekto ste mi písali Infadolan a bolo to naozaj výborné. V podstate potom Kerasal nahradil Keralan od Spiridei, takže ako môžete vidieť úplne do dna minúta masť. Toto je na báze vazeliny, obsahuje to kyselinu salicylovú úreu. Je to masť na odstránenie nadmerné zrohovatelej a zhrubnutej kože. Silno premasťuje, je vodou zmývateľná. Má vysokú keratolitickú účinnosť, zmekčuje, teda vhodný na päty, chodidla, dlane, mozole. Zložky, ktoré to obsahuje, sú v podstate tak nakombinované, že sú jemné, ale účinné, efektívne a toto je naozaj super a tiež to na moje nohy zabera, lebo mne nejaké bežné, také akože mastičky na päty, ja neviem, z Avonu, z Oriflame, z DM-ky, mne to nerobí nič. To ako, ja neviem, pre koho je to robené, možno asi pre obyčajných ľudí, ktorí majú krásne chodidla a ktorí akože si hydratujú tie nohy len pre dobrý pocit, ale mne to v živote neodstranilo zhrubnutú kožu, ja proste potrebujem lekárenské produkty a tieto dva sú skvelé. A na Spiridei inak mám aj zľavový kód, z toho províziu nemám, pokiaľ by to niekoho trápilo, ale pokiaľ by ste teda chceli objednávať priamo zo Spiridea.sk ich produkty, tak môžete využiť na to zľavu. Na nožky som prosím vás pekne ešte použila túto masku od značky Liren a je to maska pre dokonale hladké nohy. V podstate kombinuje hrubý peeling a exfoliačné enzymy. Obsahuje to taktiež AHA kyseliny. Toto bol ten typ masky na nohy, ktorý potom teda spôsobuje to, že sa tie nožky trošku šúpu a toto náhodou bolo skvelé. Ja som si túto masku robila v pôrodnici.
Čiže v podstate ja tu mám produkty zozbierané naozaj, že až z roka, to ja som celý rok nerobila spotrebované na telo, či čo? Pretože v pôrodnici som mala čas, možno niekomu to príde absurdné, ale ja som sa tuším aj ako prvorodička dosť v tej pôrodnici nudila, tak viac menej teraz som tam bola sama, čiže akože nemám sa s kým rozprávať, celý deň čo tam máte akože robiť, hej. Práve že doma mám problém si na takéto veci čas nájsť, takže ja som tam všetko aj masku natvrdávala, ja som sa len modlila, že v tom čase, keď to budem mať na sebe, aby neprišla nejaká sestrička za mnou, lebo asi bude doskúkať, že čo to je za šibnutú tam je. Parfumy. Mám tu tieto dva od Makeup Revolution. Jojojoj, ja som si z tejto edície, toto bola úplne ešte tá prvá, nechala vlastne tieto dva. A ja mám dojem, že ja som bola vtedy asi jediná, ktorá tieto parfémy dosť akože tak zhejtila. Toto už je fakt nejaké žlté, toto tuším, ani žlté nebolo, ty vole. A ja som najmä kritizovala na tomto ten obal, lebo viete, čo na mňa pôsobí maximálne lacno? Toto skrátka, ako tam máte iba nalepenú tú nálepku a vlastne na tom bol ešte nejaký obal a ja si pamätám, že keď som to strhávala, že ja som rozmýšľala, že to mám strhnúť aj toto. Hej, proste potom mi došlo, že asi nie, že to je vlastne to, čo robí ten mramorový efekt vlastne na tom, a no mne toto príde. No úplne toto na mňa pôsobí extrémne lacno, ale tak čo chceme, je to Revolution. Ale aj napriek tomu tá vôňa mi až tak nevadila. Hej, proste ja som si nechala tieto dva, lebo mi tak asi najlepšie proste sedeli, tak sladkasto. Tuto ten flakón je podľa mňa krajší, lebo je vidieť, že to je striekané, hej, není to žiadna nálepka na tom, takže OK. Ale aj tak som nebola schopná tie parfumy spotrebovať. No a tým, že to je proste lacnejší, tak to ani nevydrží dlho vlastne voňať akože jednak na vás, hej, a jednak toto už naozaj smrdí, hej, že proste počase proste to asi zoxiduje alebo dačo a už to naozaj nie je ono, takže z toho dôvodu už teda opúšťajú dvere mojej pracovne. No mám tu potom miniatúrku od Burberry. Toto mám z niektorého adventného kalendára. Buď to bude Douglas alebo Notino, teraz neviem presne ktorý, ale toto bolo veľmi príjemné a ja som neskutočne rada, že z týchto adventných kalendárov mám práve miniatúrky parfémov, lebo tie so sebou ťahám na cesty. Toto bola trošku taká ťažšia vôňa. Ťažšia, ale ako keby stále s takým sladkastým podtónom. A ja mám skrátka rada sladké vône. Sladké a možno asi také ovocné. Ja vám ináč neviem opisovať parfémy, ani to nie je nejako moja uchylka. Viem, že niektoré ženy sú schopné mať aj 50 parfumov, akože ja keď mám doma 4, už som v strese. Hej, a to ja mám väčšinou otvorený, že jeden, maximálne dva, ktoré striedam, hej. Ale toto bolo fakt, že pekné. No a potom som minul aj čosi takéto teda od Pupy. V podstate je to úplne urobené na štýl, ako má Pupa ich laky na nechty, aj ich rúže vlastne majú takýto obal. Toto skôr malo tiež taký sladkastý podtón. Veľmi príjemné a toto mi aj bolo chválené, keď som to nosila, takže mi to očividne asi aj sedelo, aj to celkom akože voňalo. Od slovenskej značky Fenomen. Tu mám minutý takýto roll-on parfum. V podstate od tých olejov mne sa úplne že zmazal celý ten nápis, takže vám to nejako veľa nepovie. Ale toto bolo veľmi príjemné. Ja som mala vôňu Forbidden Fruits. Veľmi rada som toto nosila nielen na doma, hej, ale tak ja tým, že trávim veľa času doma, proste ak som na materskej a tak ja som začala používať takéto, že parfum je na doma, ja som to predtým nerobila. Proste tak cítim sa lepšie, aj napriek tomu, že som treba celý deň nenaličená v teplaku alebo v drdole, tak cítim sa skrátka lepšie, keď si nahodím nejaký parfum. Forbidden Fruits by malo teda voňať ako kúpeľ v šťavnatom tropickom ovoci. No a ešte čo sa týka ich vôni, tak oni vyberajú tie najjemnejšie, ktoré sú vytvorené na mieru majstrami parfumérmi vo francúzskom meste Grasse. Takže asi tak a malo by to byť dokonca také, že akože unisex tá vôňa. Môžem prejsť teraz na vlasové produkty. Mám tu od Douglasu suchý šampón v takomto cestovnom balení a toto bolo super. Na cesty úplne, že ideálne. Ja suché šampóny paradoxne nepoužívam asi tak ako bežní ľudia, že chcem mať rozpustené vlasy a už nie sú úplne akože v dobrej kondícii, tak si dám suchý šampón vôbec, lebo ja mám tie vlasy z toho také divné a mne sa väčšinou aj tak oddelujú, viete, že sa mi do takých cúnov dajú proste a veľmi čudno to vyzerá a neprirodzene. Takže to ja nerobím a ja skôr práve, že suché šampóny si dávam v dni, kedy tie vlasy naozaj už majú, dajme tomu 4 dní. Mne sa totiž naozaj vlasy začínajú mastiť možno na 6-7 deň, pokiaľ by som si ich neumýla. Hej, to už je zase trošku extrém, ja si väčšinou tak na 5. deň umývam vlasy. Mne väčšinou, čo sa s nimi deje, že sú už skôr také čudné, neni sú, hej, takéto pekné a mne sa hlavne začína vzadu robiť proste normálne taký vír. Mne cestička pokračuje tak do stredu hlavy, no vír sa mi tam, hej, také preležané sú tie vlasy, také. A to sú dni, kedy si väčšinou dávam copy alebo proste
nejaký výčes, hej, lebo tie vlasy nevyzerajú pekne rozpustené. A ja si vtedy práve, že zvyknem dávať suchý šampón, aby tie vlasy nabrali trošku možno takú textúru. A lepšie sa mi s nimi pracuje. Keď idem niekam na cesty, že viem, že tam bude dlho, tak skrátka mi sa ten suchý šampón na takéto účely hodí. No, tento suchý šampón od L'Oréalu bol taký nemastný, neslaný. Asi ma toto až tak veľmi neoslovilo. Nezanechával síce žiaden biely ten povlak, ale nie. Konečne sa mi podarilo spotrebovať, prosím vás, toto litrové balenie Marianila. Toto som si kupovala ešte od svojej kaderničky a toto bola riadna hovadina tým, že ja ste vlastne neumývam každý deň, každý druhý deň, ale naozaj väčšinou mi to tak vychádza, že na ten každý piaty deň. Tak toto spotrebovať, no ja som to podľa mňa mala asi rok a pol, akože boh vie, či ten šampón bol vôbec dobrý. Takúto chybu už druhýkrát nekúpim, že by som si kúpila litrové balenie, ale pokiaľ si umývate častejšie vlasy, tak možno toto bude aj výhodnejšie vzhľadom aj na vlastne obal, že máte jeden veľký heň, nekupujete si niečo menšie vo viacerých obaloch a možno aj cena tam potom vychádza lepšie. No, mám tu spotrebovaný Paul Mitchell kondicionér, ja som pravdepodobne skôr minula šampón, lebo mne sa to proste stáva, že šampón vlastne používam dvakrát, o niečo väčšom množstve ako kondicionér, ten vlastne používam iba raz, dáva sa vlastne len do dĺžok, čiže ho používam menej a väčšinou nekondicionéry ostávajú dávno ešte po tom, čo miniem šampón k nemu, ale Paul Mitchell mám veľmi rada, mne ich vlasová starostlivosť neskutočne sedí na vlasy. Už ja mám všetko také špinavé, ešte aj tie produkty, ak som dlho nemala vytiahnuté. Značka, ktorá mi neskutočne na vlasy sadla, je táto Design Me. Toto chce byť trošku také, akože, ja neviem, prírodnejšie, alebo ako to nazvať. Značka na vlasy, ale stále akože určená aj pre profesionálov. Toto je takéto typické, že je to bez parabénov, bez sulfátu, to sú veci, akože, na ktorých mi nezáleží. Hej, mne to je jedno. Pokiaľ to bude účinné, nech to má iba parabény, hej. Tento rad, napriek tomu, že je hydratačný, tak mi skvelo sadol, pretože moje vlasy, tým ako sú husté, tak majú tendenciu byť skôr vysušené. Ja vždy, keď som skúsila nejaké hydratačné šampóny, tak mi práve, že tie vlasy úplne tak splihli a vždy som ich mala úplne také, vyzerala som proste ako v kúpacej čiapke. Vtedy sa mi veľmi skoro mastili, takže toto ma prekvapuje, že napriek tomu, že to je hydratačný rad, tak mi skvelo sedí. A z toho hydratačného radu mi vtedy poslali oni takúto masku, ktorá mi tiež skvelo sedela. Tá bola tiež výborná, takže Design Me naozaj môžem odporúčať, aj sa vyskytli v mojich topkách, asi za rok 2022 to bolo. No a vyhadzujem aj kefu, ktorú sa asi aj hanbím vám ukázať bližšie, lebo toto je tak už zdevastovaný produkt, že dovidenia, ale je to Tangle Teaser. Proste také fajn, toto prasknutá. Akože ja viem, že ja som ju už aj raz lepila, lebo sa mi proste, no je to vidieť, že oddeluje táto časť od toho, no to už je skrátka celé zle. Môžete vidieť, že toto vyzerá ako rok používaná zubná kefka, hej, že tie štetiny sú už proste úplne akože vylomené. Nedá sa mi už také fani dobre vyčistiť, hej, takže je zanesená. Ja sa hanbím, mám ju ukázať proste na blízko, takže musíte si vystačiť s diaľkovým záberom. Toto si myslím, že nebol úplne dobrý Tangle Teaser. Akože čo mám všetky tie možné ostatné kefy, tak mi vyhovujú oveľa viacej asi než toto. Takže toto už by som si druhýkrát nekúpila. Tak a týmto prejdem na sprcháče, pretože ich mám priamo pred sebou. Začnem možno trošku takým netradičným, Apivita, pretože toto je v podstate čistiaci gel na tvár. Mne na tvár nevyhovoval a ja vtedy využívam tieto gely ako sprcháče, lebo však v podstate prečo nie. Toto akože vonialo po levanduli, propolise a olivách. Ja si pamätám, že to malo takú trošku mydlovú vôňu, ktorá mi nerezala úplne, keď som to cítila skrátka niekde na tvári po čuchovej stránke, takže ako sprcháč to bolo OK, ale ako čistiaci gel na tvár. Mám tu od Trickle Moon, čo to je toto? Guarana. Guarana verziu tohto sprcháču. A je OK, tieto sprcháče sú také fajn, ono to veľmi pekne voní. Mám aj rada to, že je to celkom veľké balenie, štedre, teda politrové. Takže akože OK, neúraz nenatkne. Kozmetika Fluff je, ak sa nemýlim, poľská. Oni mi raz poposielali tých produktov viacej, hej. S produktami na tvár neviem, či som vôbec bola s nejakým spokojná, ale toto bolo skvelé. Toto bol veľmi dobrý sprcháč, ja mám veľmi rada matné veci, takže je toto také ako keby matné alebo mliečne. No nie sklo, je to plast, ale proste akože evokuje to mliečne sklo, tak sa mi veľmi páči a toto bolo naozaj dobré. Neviem, či stále sú, ale viem, že teda kedysi boli dostupní v českom Rossmane, možno stále ich tam viete fyzicky kúpiť. Sanctuary Spa, túto značku nájdete v DM-kách, na slovenských, neviem ako v českých. Výborná pena na sprchovanie, super. Ako, nemám čo dodať, perfektná vôňa. Super to čistilo, hydratovalo, proste wow, pecka. Celkovo Sanctuary Spa ako značku dosť môžem. Mám tu potom čosi takéto. Toto zase bola pre mňa neznáma značka, táto Tessori. A donesla mi to Deli, s ktorou som sa nevidela strašne dlho.
My už mám pocit, že my máme rok problém sa stretnúť. Toto predávajú v ich retro drogérii a bolo to príjemné. Veľmi sa mi aj páči tento detail, že si to viete vlastne zavesiť na háčik. Ja som to teda využila, keďže my máme na ten štýl vlastne robené sprchové kuty, že tam máme také poličky s háčikmi. Takže to je celkom akože fajn, sympatické a mohol by možno na to myslieť aj viacero značiek. A vy ste mi tuším vtedy niekto písali, že vraj majú veľmi dobré a vyváže, ak sa nemýlim, takže možno tip pre vás. Alverde, tento mama krém duš. Akože toto mi príde proste normálny sprcháč, hej, neviem akože z akého dôvodu, to zase musí byť titulované, že je to niečo pre mamičky, niečo extra, proste je to iba výživné. Myslím si, že výživných sprcháčov je trilión x. Nemám rada, keď niekedy musia špecializovať marketingovo, že niečo je robené pre mami. Neviem, či ma celkom chápete, čo chcem tým povedať, ale proste to slovo mama je tam podľa mňa zbytočné, jedná sa o dobrý výživný sprcháč. No. Či ste mama, či ste otec, alebo bezdetný, umie vás to. Douglas, osviežujúci sprchový gel, bol fajn. On má takú sviežu morskú vôňu, ja som ho dala mužovi, lebo mu to aj voňalo, a bol taký, že OK. Tento Tropical Vibes, by som povedala, že čistá huba buba. Ale akože v lete fajn, super všetko, ale naozaj, že extrémne preparfumované. A peelingy, mám tu zase Phenomen spotrebovaný, tento body scrub, obsahuje teda kokos. Oni teda píšu, že to face and body, ja neodporúčam na tvár takéto mechanické abrazívne peelingy, áno. Na telo bol super, krásna vôňa, je to taká krémová textúra, obsahuje kokosový prášok, kaolín, aloe vera, rýžový olej, konopný olej, rúžovú vodu, kyselinu mliečnú. Veľmi dobré, ale na telo. Na tvár naozaj takéto veci nemusíte používať. No, Dermalogica má zase takýto typ telového peelingu Thermafoliant. A je to teda skrab, ktorý pomáha chrániť a posilňovať bariéru. Obsahuje extrakty zo sladkého drievka, biely čaj, kamilku a tak ďalej, všeličo iné. A bol to veľmi zaujímavý typ peelingu telového. Má to 177 ml a ja som mala dojem, že na peeling je toho veľmi málo, že to je iba tuba. Ja som zvyknutá mať tie telové peelingy akože vo veľkých nejakých téglikoch alebo proste v nejakých väčších baleniach. Ale normálne sa to nezdá, že mi to vydržalo veľmi dlho. Tá samotná náplň je, keď si to rozotierate po tele, je veľmi výživná, taká krémová, že som sa normálne po tej sprche nemusela ani krémovať. Veľmi dobré. Veľmi dobrý typ telového peelingu. Idem teraz na telové mlieka a tak ďalej. Bože, fakt všetko také špinavé. Toto je od Olival a toto má také veľmi jemné strieborné trblietky. Ono asi tým, že ten produkt už má dlhšie, nie som si istá, nakoľko to tam bude vidieť. Čo môže byť celkom fajn pre tých, čo nechcete zlaté, lebo ja mám dojem, že vo všetkých takýchto telových trblietavých krémoch, olejoch a tak dávajú vždy proste zlaté odtiene, možno rúžové, ale chápem, že nie každý chce mať zlatisté, možno niekto chce ísť trošku do tých strieborných alebo studené typy a tak. A ináč to bolo akože fajn telové mlieko, hej. A potom tu mám spotrebovaný od La Roche-Posay tento lipikár, a to je skvelý, relipidačný balzám pre suchú až veľmi suchú pokožku, naozaj bomba vec. Trošku nevýhoda týchto takých prírodných obalov je teda to, že sa to strašne rýchlo ničí, hej, pokiaľ to má ešte človek v kúpeľni. Veľmi podobný štýl, v podstate tento upokojujúci olejový balzám proti svrbeniu pre obzvlášť suchú pokožku, je to teda od Uriáš a obsahuje tri komplexy, ktoré okamžite uľavujú od pálenia a pocitu sucha. Je bez parfumácie a je vhodný pre detičky, dospelých, na tvár, na telo, skvelý krém z môjho pohľadu. No a zase veľmi podobný príklad sú aj tieto dve záležitosti značky Codexia. Toto nájdete tiež na Spiridea, i keď Codexiel je teda francúzska značka. Ja mám pocit, že títo Francúzi sú takí uchylní na tieto krémy, ktoré sú určené na veľmi suchú, svrbivú kožu na tele, hej, ale teda aj na tvár, atopické problémy, pokožky. Je to super aj pre vás, pokiaľ máte takýto typ kože, tak sa skúste poobzerať po týchto klasických francúzskych značkách a myslím si, že dobre bude. Toto je Codexiel Hydrolocio, potom je aj Lipolocio. Znovu neparfumované, určené na tvár aj na telo od narodenia až po dožitie. Hydrofilná emulzia, lipofilná emulzia. Hydrolocio je emulzia typu olej vo vode, obsahuje 14% lipidov, je vhodný pre normálnu až suchú kožu. Táto textúra, neviem, či tam ešte dačo bude, aj keď sa to nemusí zdať, je ľahšia.
A ináč, ja som toto veľmi rada nosila na tvár. No, a na druhej strane Lipolocio je emulzia typu voda v oleji, obsahuje 32% lipidov a je určená pre veľmi suchú atopickú kožu. Pozrite sa na to, ako je to fluidné. Paradoxne, keď si to začnete rozotierať, tak je to masné. To je úplne masný krém, takže to Lipolocio, ako je veľmi fluidné, tak je to skutočne také premasťujúce, výživné. A naozaj, že zmiešaná masná pleť by si toto nedala na tvár, možno ani na telo. Hej, mne, že sa tu nakrémujem celá rovno. Mne zase takéto výživné krémy na telo absolútne nevadia, ich práve, že milujem. Kľudne po celý rok. Toto je nejaká veľmi stará vianočná edícia od Kiehl's. Je to ich ikonický krém na ruky v takomto dosť veľkom balení, dosť dlho mi trvalo aj ho minúť. Mojej dcere Vivi sa veľmi páčilo, ona má veľmi rada kostričky, lepky a takéto veci, aké to videla, že tam je lepka, vianočná, má čapicu, ako Mikuláš, tak ho veľmi rada používala aj ona. Skvelý krém. Naozaj skvelý aj a táto edícia vianočná, veľmi pekná. Mám tu značku Dermedic. Je to v podstate krém na tvár, ktorý mám... Ja už ani neviem odkiaľ, neviem, či to by tuším z Heberas prišlo. Ja som to otvorila veľmi taký ťažký, výživný, masnejší krém, fakt, že pre veľmi suchú pleť. Znovu ja v takýchto prípadoch takéto krémy míňam na telo, na ruky, na tvár, to bolo pre mňa nepoužiteľné, aj na večer, ale ináč okej. Z nejakého adventného kalendáru mám takúto miniatúrku tohto úžasného, ospevovaného bum bum krému. A ešte raz mi prosím vás vysvetlite, čo na tomto ľudia vidia, lebo ja tomu asi nerozumiem. Pre mňa je to proste obyčajný telový krém, akože ja sa veľmi zle cítim, že ja mám dojem, že ja vždy tak dosť zotriem také veľmi vyhajpované produkty. Ja mám veľmi často totiž pocit, že nie som úplne masová cieľová skupina. Mňa značky absolútne nevedia nalákať na nejaké marketingové heslá, hej, ja za všetkým, ja na všetkým mám v ním rukou, že to už som 500 krát počula. Väčšinou, čo mňa osloví naozaj, že až nejaká osobná skúsenosť a to, čo nejako senzoricky a užívateľsky ma vie osloviť a toto je pre mňa, no, priemerné. Nech sa na mňa nikto nehnevá. Krém Never Again od Pupy proti celulitidovi. Je to taký priehľadný gel, hej. Nemalo to, že ani žiaden chladivý efekt, no nič, ja neviem proste. Ja tieto anticelulitidné krémy proste... Ja už si to natieram aj nohy. Už neviem, kam to mám dávať. Ono to nefunguje proste. Môže to fungovať, pokiaľ si k tomu robíte nejakú dobrú lymfodrenáž alebo nejaké masáže. Ja som to znovu využívala v lete ako krém na telo, lebo proste to malo ľahkú gelovú textúru. Hej. Božinku, toto mám tiež podľa mňa už 300 rokov, už som to musela vyhodiť od farmasy tento. Toto je zase zelený. Chladivý gel, hej, toto je teda chladivé. Ja teraz budem mať píšťalu vychladenú. No a akože tak bolo to okej. Ďalej sú to všetky tri produkty od Maveny. Toto nájdete tiež na Spiridea.sk. Toto je zase švédska značka. Všetky tri sú na báze B12. Každý ten produkt je trošku určený na iné, ako keby štádium nejakých tých kožných problémov, hej. Napríklad masť je vhodná na psoriázu, ten gel je vhodný na lokálnu liečbu akutnej atopickej dermatitídy. Ja mám tieto produkty veľmi rada a napríklad ten Mavena krém ja veľmi rada používam na čerstvo ohľanú pokožku, lebo ju zvykne mávať podráždenú a to tak skvelo upokojí. Takže možno pokiaľ ste doma teda atopici, psoriatici, tak popozerajte, celkovo tá Spiridea má oveľa viacej produktov orientovaných takto na kožné problémy, takže sa u nich popozerajte a robila som vám aj samostatnú recenziu a video na Spirideu, takže môžete si tam pozrieť, pokiaľ sa chcete trošku viacej zorientovať v ich portfóliu. Dobre, potom tu mám akože taký trošku že špecifický typ telového krému, pretože toto je v podstate taký ako keby telový make-up od Pupy. Neviem ešte, nakoľko to úplne bude fungovať. Ale toto je teda jednak tónované a jednak je to akože také trblietavé. A ja som to aksik proste, neviem, nepochopila. Je tu napísané, že body cream, hej, a potom nejaký illuminate, no tak highlighting body cream, no tak som si myslela, okej, tak to bude dačo trblietavé. A ja som si vtedy zbalila iba toto so sebou, keď sme išli do Barcelony. Ja som si myslela, že si balím normálne telové mlieko a teraz ja som sa osprchovala večer, nie, a vyťahnem telové mlieko a ja pozerám, že fúha, že to je normálne jak taký akože telový make-up. Je to fajn.
fajn, ale nie je to až tak hydratačné. Toto naozaj skôr tú pokožku, že vyslovene tým, že to má aj tie trblietka, že ju akože rozžiarí a že trošku ju tak stónuje, hej. Ja som strašne trpela celý týždeň tam, že som nemala nejaký dobrý hydratačný krém na telo. Akože my sme v tej Barcelone boli, tuším, v októbri alebo v novembri, akože bolo tam príjemne, ale proste akože no nenosila, nebolo to, že na holé nohy, hej, proste tam bývalo, ja neviem, okolo 18 stupňov. Takže ešte aj o to viacej ma to štvalo, že dokiaľu takýto produkt, ktorý je vyslovene určený na leto, ja som si zobrala proste v novembri do Barcelony, hej. Ale ináč je to dobré a veľmi rada som ho potom neskôr používala pri samoopalovákoch, napríklad na niektoré tie dni, kedy sa ten samoopalovák už tak akože začína strácať a možno na niektorých miestach už tak flakatie, tak v podstate toto veľmi pekne tie miesta vedelo dotonovať, takže dobre. Ako klasická pupa, netuším, že či je to stále dostupné. No, samopalováky. No, konečne sa mi podarilo minúť tento Eveline. Toto mi tiež doniesla raz Deli. A neviem, či som mala vôbec niekedy jemnejší samopalovák. Hej, ja som prirodzene dosť bledá, ale toto bol neskutočný jemný samopalovák. Akože fakt. Fakt, že nič. Liren je už taká moja osvedčená klasika, tiež vám proste tieto ich samopalovaky spomínam už neviem koľka tý rok. Sú naozaj skvelé. Niektoré majú v podstate tú intenzitu toho palenia rovnakú, závisí skôr od aplikácie, či vám vyhovuje skôr viacej pena, alebo toto bol taký mousse, či chcete skôr graduálne opálenie, to znamená, že si ho dáte večer a do rána v podstate tá pokožka vám stvávne, alebo toto napríklad už sú viditeľné výsledky za hodinu, ale Liren je skvelý. Objav. Minulého roka sa u mňa stal tento Lancaster, ja musím niekde zistiť, že ako sa táto značka má čítať. Toto bol úžasný žele. Všetky značky sveta, ak mne chcete dačo predať, tak spravte z toho žele textúru, ja to budem milovať. Ja neviem, čo sa by stalo, ale milujem žele. Žele samoopalová, ktorý bol skvelý. Toto krásne opalenie to robilo, nie oranžové. Smrdí to typicky ako samoopalovák, hej, ale mne to nejako nevadí. Ej. To už taký posledný prd. Také žele, ešte s takými trblietkami, akože tá textúra a to rozotíranie, no wow, gelový krémik, skvele sa s tým pracuje, krásne to vyzerá, jeden z najlepších samopalovákov. No a potom tu mám niečo takéto. A toto je vyslovene orientované na tvár. Pokiaľ si chcete teda tónovať tvár. Ku podivu to vôbec nebolo zlé. No potom tu mám teda produkty ešte od Lanzino, hej, keďže ja som asi vážne tieto spotrebovance na telo nerobila asi rok, lebo toto sú všetko veci ešte, ktoré som takže po pôrode používala zo začiatku. No a tento lanolínový krémik teda na bradavky je podľa mňa jedna z najlepších vecí, pokiaľ sa chystáte kojiť a darí sa vám kojiť, lebo akože zo začiatku to je záhul a toto fakt je skvelé, úžasné. Milujem, proste toto mi naozaj že zachránilo pol života. No a v podstate ešte tamten je vyslovene len na báze lanolínu a toto je skôr taký krémik, ktorý už obsahuje rôzne typy olejov. Je to stále akože taký charakter ako vazelinka alebo ako lanolín, povedzme, že obidva sú výborné, hej. Takže asi možno závisí od vás, ak chcete mať niečo možno takto v kelímku a že to obsahuje nejak viacero olejov. Môžete toto vyslovene, ak chcete akože čisto lanolín, tak môžete skôr zobrať ten v tube. Od Douglasu takéto dva krémy na ruky. Tieto Douglas krémy na ruky ja tiež mám z ich vianočných adventných kalendárov a z rôznych takých špeciálnych kolekcií, čo mne posielajú. A sú také OK, veľmi priemerné. Není to, že niečo super hydratačné. Má to také fajn parfumácie, také akože neurazí, nenatchne. A mám tu aj masku na ruky od Sally Hansen, ktorú som si prosím pekne tiež robila v pôrodnici. Toto je už vonkoncom produkt, na ktorý by som si v živote asi doma nenašla čas. Akože dobre, no možno v sobotu večer pred Netflixom by sa dalo. Ale toto bolo geniálne. Geniálne, v tej nemocnici, suchý vzduch, všetko. Ak máte suché ruky, toto vám odporúčam. Ja som ešte vlastne bola vtedy v období, že som si lepila umelé nechty a ja som si ich v pôrodnici vtedy strhla dole, lebo som aj vedela, že nejaký čas určite nebudem nič natáčať, kde by som mala, teda potrebovala mať akože pekné ruky a pekné nechty. A tak som tiež chcela, nech sa mi proste zregenerujú, čiže ja som si ich tam podliepala a presne aj na tie oslabené nechty, potom lepidle, proste toto tak skvelo padlo. Neviem, či tá maska ešte stále dostupná, ale možno budú nejakú takú do budúcna mať, pokiaľ si viete predstaviť, že máte priestor na to si niečo takéto na ruky dávať, tak choďte do toho. Možno trošku odveci produkt, ale ktorý vám chcem ukázať je očná mastička, hej. Ja nezvyknem mávať problémy s očami, nejaké, až tak, ale proste raz za čas sa stane, že volá čo.
Preto som ju ani žiaľ celú nespotrebovala. Ja kvôli tomuto nemám rada tieto farmaceutické veci, lebo proste raz keď to otvoríte, tak mám pocit, že za strašne krátku dobu to musíte spotrebovať. Mne sa niekedy stáva, že ma veľmi draždia oči, keď si umývam vlasy. Proste po sprche. Neviem, že či je to tým, že sa mi veľa máčajú, alebo či to býva so šampónom, ale mám, že extrémne podraždivé, svrbivé oči, ale tiež iba niekedy. A niekedy sa mi to aj stáva proste, keď som v prostredí s mačkou, že ma veľmi svrbia oči, alebo tiež nezvyknem mávať alergie. Skrátka stáva sa mi to. Pre také prípady chcem mať doma nejakú prvú pomoc. Počúvajte, túto mastičku ja už neviem, ako dlho som mala otvorenú a presne niečo sa také stalo, hej, že potrebovala som si ju dať. Lenže tým, že ona už bola teda asi prešla, mne z toho tak napuchli oči, že to bolo hrozné. To ja som potrebovala ďalšiu očnú mastičku na to, aby sa mi skľudnili. Samozrejme, žiadnu som nemala, ale to bolo brutál. Akože to sú tiež veci, ktoré ja nepoznám. Hej, ja nezvyknem mať takéto alergické reakcie, ale tým, že naozaj ona už, ja neviem, ako dlho som ju mala otvorenú, to bolo hrozné. Ale ináč je veľmi dobrá. Hej, že možno ak hľadáte niečo také, že občas potrebujete proste upokojiť oči, tak toto. Dobre, posledné dve kategórie, ktoré tu mám, sú pery a teda tento Lanzino balzám je akože bomba. Mám veľmi rada balzámy, ktoré majú tento aplikátor. Proste s tým sa mi tak najlepšie pracuje a toto bolo fakt, že super na hydratáciu pier, konkurent lanolínu. Vazelina je OK, ale tak vám poviem, že mám tiež niekedy obdobia, alebo keď si proste niekedy dám, že zle tretinoín a mi normálne sa mi šúpu pery, normálne až tak akože do krvi, je to fakt nepríjemné, tak niekedy skôr potrebujem ja lanolín než vazelinu. Vazelina mám pocit, že niekedy je na tých mojich perách taká veľmi klská a ešte mám pocit, že ten lanolín dokáže tie pery tak lepšie ako keby hydratovať. Od značky Popo tu mám takýto ako keby viac účelový hydratačný balzám, tiež môžete používať na pery, akékoľvek v podstate suché miesta, hej, kožičky okolo, nechtov, lakte a tak ďalej. No a toto je na báze ricinového oleja a toto som ja nezniesla. Toto len pričuchne k tomu a normálne mi na grc. A ja som asi prišla na to, že ricinový olej je možno tá zložka v niektorých balzamoch a rúžoch, ktorá mi vadí. Ja som to už niekoľkokrát spomínala, že sú isté typy balzamov na pery alebo rúže, kde ja niečo cítim. Aj keď si to dám na pery, ja to tam cítim a mne to výsostne vadí, ja to neviem vystať. Nevedela som prísť na to, že čo to je za zložku. A normálne už začínam mať podozrenie, že je to tento ricinový olej. Budem si to všímať v tých produktoch, keď nejaký objavím, že mi nesedí, že mi to smrdí. Ak tam bude ricinový olej, tak budem vedieť, že je to on. Takže ja som toto minula naozaj skôr, že na kožičky, na lakte mi to nevadí, ja to skrátka neznesiem na perách. A ešte potom som minula takýto typ vazelinky. Toto je akože celkom fajn ako cestovné, ale musím uznať, že táto forma otvárania není úplne pre mňa, lebo ťažko to ide, keď máte trošku masnejšie ruky, už to neotvoríte, akože podľa mňa táto osvedčená klasika je asi že naj. Tak a poslednú kategóriu, ktorú tu mám, sú detičky, alebo teda detská kozmetika. Čiže ak sú toto produkty, ktoré idú úplne mimo vás, tak vám dovolím v tomto momente toto video vypnúť. I keď ale mali by ste zostať do konca, si myslím. Ide o to, že by ste sa ma viackrát v minulosti pýtali, že aké produkty používam na baby, čo vám nejako odporúčam, tak som sa rozhodla zaradiť tieto produkty sem do spotrebovaných na telo, že príde mi to celkom taký vhodný priestor na to, kde to dať, hej, tak aby to nikoho neobťažovalo, neotravovalo. No, od Baby Love z Balej, táto klasika. Ľahké ošetrujúce mliečko. Príjemné, fajn, kedykoľvek ho kúpim znovu, v pohode. Čo sa mi ale veľmi páčilo od Wooden Spoon, toto mám z biorúža.sk a oni toto majú aj vo väčších baleniach, ale majú to aj v takýchto cestovných, je, že toto detské maslo, toto super hydratovalo. Toto som používala na malú, proste nejak tie prvé týždne, hej, keď úplne taká vysušená. Fakt, že toto bolo skvelé. A proste tým, že to je maličké, veľmi dobré na cesty. No a ešte od Wooden Spoon takýto olejček, tiež veľmi mi vyhovovalo to, že to je maličké na cesty, ale aj veľmi dobrý bol. Takže na Biorúža majú od Wooden Spoon tých produktov viac, takto v týchto menších verziách môžete si teda kúpiť aj väčšie, ale to čo bolo? Teraz, Rytka krémy. Toto od Baby Love. Jednak strašne veľký je ten krém, hej. Toto brutálne dlho trvá, než sa to minie. A je OK. Mne keby ho Demka neposlala ako takú pozornosť, akože keď sa mi narodila Vicky. Je pravda, že toto by som si asi nekúpila druhýkrát, ešte dokonca jeden mám otvorený. Nemám dojem, že je toto na Rytku až tak dobré, ako nasledujúce dva, ktoré vám ukážem. A to je táto klasika. Proste na súdač podľa mňa nič nemá.
Sudokrém je fakt, že jeden stop krémov podľa mňa na zapareniny a tieto veci. A milujem aj to, že to môžete kúpiť vlastne v X veľkostiach. Hej, to je fakt skvelé, ozaj, že od toho najväčšieho, čo máte doma, až po úplne takýto maličký, pokiaľ chcete mať cestovný. No a druhý produkt, ktorý je skvelý na detskú rýtku, je zase Spirida, táto krém pasta. Toto má takú našľahanú textúru. Toto je neskutočne príjemné na rozotíranie, stačí vám toho málo. Celkovo je to vhodné na zapareniny aj pre dospelých, hej, v oblastiach, neviem, ktoré sa vám extrémne potia, dajme tomu v lete pod prsiami, hej, alebo pod kolenami, pokiaľ je to niečo, čo vás irituje, alebo že vyslovene vám tam potom tá pokožka je taká nepríjemná, podráždená z toho, tak môžete na to práve že využiť niečo takéto. Hovorím, toto so sudokrémom sú moje obľúbené produkty na zapareniny a na takéto veci. A toto obzvlášť, lebo proste ja tam milujem tú textúru, že je to fakt také našľahané, taká penička. A posledné tu mám detské SPF-ka. Toto označky, neviem, toto neviem, či nie je nejaká švédska, holandská. Holandská značka. A toto bolo hrozné SPF-ko. Minerálne, lebo tak väčšinou tie detské, hej, sa snažia, že bože, minerálne, nech to není chemické a neviem čo. Toto už bude asi hnusné. Toto už asi ani nebude dobré, ale skrátka také... Proste také veľmi masné, ešte to aj tie nejaké čiastočky tam má a 300 rokov to trvá, než sa to proste vstrebe, no nie. Presne to, ako ja poznám minerálne SPF-ka a mne keď niekto povedal, že originál, vlastne minerál SPF-ka sú zmatňujúce, tak ja som normálne bola vyvalená, že prosím, lebo ja minerálne SPF-ka poznám takéto, že to sú nechutné masniaky, akože brr. Ja keď objavím v živote minerálne SPF-ko, ktoré zmatňuje, normálne nechápem, hej. Ale čo môžem rozhodne odporúčiť, je teda detská Evipena. Toto moja Vivi miluje, proste ona v lete furt a chcem peničku, a chcem peničku. A môžete to už používať vlastne na detičky od 6 mesiacov. Obrovská výhoda je vlastne to, že to nemusíte reaplikovať každé 2 hodiny, keď ste vonku, hej. Ja to pre istotu robím aj tak, že reaplikovávam SPF-ko, ale veľmi sa mi páči, že vlastne keď to baví tie deti alebo minimálne Vivi, tak sa mi nepriečí sa natírať. Takže to super, hej. A proste ešte aj tú mačičku má, tak ona mačičku chcem a peničku a neviem čo. Na toto nedám dopustiť. Akože áno, je to drahšie, ale na kremkrem.sk mám tiež zľavový kód. Z toho mám províziu, pokiaľ by ste chceli možno použiť a mať to trošku lacnejšie. Tak proste Evie podľa mňa naozaj, že top. A tým by sme boli na konci, takže až teraz všetkým vám ostatným povolujem vypnúť toto video a teším sa na vás na budúce. Čaute.